Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Vzdialenosť pre slepého. Sme pripravení na streľbu. Vzdialenosť 300 km. Smerový uhol, koho to zaujíma. Not a problem. Ciele poraz ogrov. V dedine je podozrivý kľud. Vyzerá to na pasu. Tvojim jediným priateľom je skutočne mocný, ale slepý čarodejník. Budeš jeho ukazovatlom. Sleduj ogrov a povedz mu, ako sú od teba vzdialení. Smrť ťa nemusí zaujímať, stačí vzdialenosť. A čarodejové sily sú obmedzené, preto využij jeho pomoc, iba keď je ogr na dohľad. Využij pripravenú funkciu, ktorá nájde najbližšieho nepriateľa, a vráti vzdialenosť k nemu. Ak nepriateľ nie je, vráti nulu. Výsledok funkcie môžeš využiť vo svojom kóde, ak ho uložíš do premennej. Tak tu máme tú funkciu definovanú. Funkciu nájdi vzdialenosť k najbližšiemu nepriateľovi. Na riadku 6 si toho nepriateľa nájdeme pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. A hneď nastavíme výsledok na nulu. Ak nepriateľ existuje, tak ten výsledok zmeníme. Zmeníme ho na vzdialenosť ku nepriateľovi. A ak ten nepriateľ neexistuje, tak result zostane nula. A potom ten výsledok vrátime. A kde ho vrátime? Vrátime ho tam, kde je funkcia volaná. Funkcia je volaná tu, takže keď tú funkciu zavoláme, tak do premeny enemy distance sa vloží buď 0, ak nepriateľ neexistuje, alebo nejaké číslo, ktoré určuje vzdialenosť ku nepriateľovi. Ak tá vzdialenosť nepriateľovi bude väčšia ako 0, tak povieme túto hodnotu. Je to premenná, takže úvodzovky fuč. Malo by to byť všetko. Lurberta. Obredu. Lurberta. Obredu. Lurberta. Lurberta. Obredu. Obredu. Stefano. Lurberta. Lurberta. Obredu. Stefano. Lurberta. Obredu. Lurberta. V tomto leveli sme pracovali s návratovou hodnotou funkcie, ktorú sme si uložili do premennej. A potom sme túto premennú využili v príkaze if.